Vitajte v Starom mlyne. Dnes je nádherný deň jesennej rovnodennosti a slniečko presvitá cez zafarbujúce sa listy stromov. Na tých najslnečnejších miestach som našla už krásne, tvrdé a červené šípky na môj šípkový oxymel. Tí, ktorí ma sledujú už dlhšie, dobre vedia, čo to oxymel je. A nenapadá ma lepšia metóda uchovania všetkých vitamínov a minerálov zo šípok, ako práve výrobou liečivého oxymelu. Oxymel znamená ocot a med. A tento postup, ktorý vás dnes naučím, je pomalá metóda lúhovania zastudená v tých najčistejších surovinách, aké nám Matka Zem dala. Domáci ocot a surový med. Síce je šípok tento rok veľmi máličko, no na oxymel potrebujeme iba 1 až 2 poháre. Tento rok je posunutý o 1 mesiac a preto šípky zbieram v druhej polovici septembra a nie v druhej polovici októbra. Šípky na oxymel sú najvhodnejšie pred prvým mrazom, keď už sú trošku mäkké, takisto ako na med alebo lekvár. No obávam sa, že tento rok do mrazov uschnú, ak vôbec nejaký mraz príde. Nazbierala som si takmer plný košík. Do misky nalejem vodu a šípky poumývam. Potom vyberiem a nakrájam na polovice. Môžete ich nasekať aj na drobnejšie. Dávajte si však pri krájaní pozor, pretože šípky sú klské. Keď mám šípky nakrájané, potrasiem ich zo pár minút, aby vypadli semienka. Semienka budú na spodu misky. Nemusia vypadnúť všetky semienka, no čím viac, tým lepšie. Ak máte čas, môžete šípky aj úplne vydlabať a semienka použiť na olej, ktorý nájdete v mojich videách z minulého roku. Šípky naplním do 3/4 pohára a dolejem môjim vlastným jablčným octom. Ako sa vyrába jablčný, hruškový, marhulový, slivkový alebo malinový ocot, nájdete tiež v mojich videách. Na správne vyrobený oxymel potrebujete totiž nepasterizovaný ocot. Ale pokiaľ ste si nestihli urobiť vlastný ocot, môžete použiť aj kupovaný jablčný ocot. Šípky octom zalejem do polovice. No a teraz môžeme šípky zaliať medom. Ja som použila lokálny agátový med od včelára. Ak nemáte med od včelára, skúste sa poobzerať na miestnom trhu, alebo použite kupovaný med. Ak máte zaváraninový pohár a kovové viečko, vložte medzi hedlo pohára a viečko papier na pečenie a uzatvorte. Premiešam, zatvorím a pretrepem. Ocot aj med musia byť nad hladinou šípok. Oxymel bude do 24 hodín úplne tekutý a šípky začnú v tekutine fermentovať.
Oxymel musí byť vzduchotesne uzatvorený a prvé 3 dni ho denne na chvíľku otvorte a pretrepte v pohári. Po 3 dňoch ho už iba odložím na tmavé miesto do izbovej teploty na 5 týždňov. Občas ho samozrejme skontrolujte a pretrepte. Po 5 týždňoch je tekutina oranžovej farby a silne šípkovo vonia. Ocot vôbec necítiť, je sladučký a kyselkavý. Poskladám si gázu aspoň na 3 krát, aby som zachytila čo najviac chlúbkov a semienok. Môžete cediť aj cez jemné sitko, ale Oxymel by sa nemal pri cedení, nalievaní ani pri užívaní dotknúť žiadneho kovu. Šípkový Oxymel obsahuje ohromné množstvo antioxidantov, posiluje imunitu, priaznivo pôsobí na pokožku a samozrejme uchováva všetky vitamíny, najmä vitamín C a minerály, ktoré snáď nedostaneme zo šípok žiadnou inou metódou. Šípkový Oxymel je vhodný aj pre deti. Posilňuje srdce, bojuje proti voľným radikálom, znižuje stres, znižuje cholesterol, znižuje krvný tlak a vo vašej bylinkovej lekárničke nesmie chýbať túto zimu. Užíva sa jeden malý pohárik 1-krát denne. Vydrží minimálne 1 rok pri izbovej teplote na tmavom mieste. Ďakujem vám za odber mojej tvorby. Mnoho pozitívnej energie posiela zelená posorka zo Starého mlyna.